Hej, nie ste spokojní so svojou súčasnou kúpeľňou? Ukážem vám, ako premeniť vašu starú kúpeľňu na kúpeľňu vašich snov. Budeme potrebovať farbu na obklady Epodex a niekoľko skvelých doplnkov. Poďme sa do toho pustiť. Tu vidíte starú kúpeľňu. Zastaranú, studenú a jednoducho hroznú na pohľad. Aké sú tu naše možnosti? Buď vykonať kompletnú rekonštrukciu, vybrať staré obkladačky, všetko vyčistiť a potom položiť nové obkladačky, čo by si vyžadovalo odborníka. Čiže stále nám pribúdajú ďalšie výdavky. Alebo si môžem obkladačky jednoducho natrieť sama farbou na obkladačky Epodex, čo by ma stálo menej ako 100 libier a dosiahnem skvelý výsledok. Začníme s farebnou schémou. Ako príklad uvediem starú kúpeľňu, ktorá je teraz vymaľovaná šalviovou a polárnou bielou. Ako vidíte, je tu farebný rozdiel. Stena je zelená a vaňa biela. Podlahu som mohla tiež natrieť na bielo, ale rozhodla som sa použiť drevenú podlahu, ktorá vytvorila veľmi teplý pocit. Ďalšou možnosťou by bolo vymeniť farby. Stenu v bielej a vaňu v zelenej farbe. Miestnosť tak pôsobí svetlejšie a priestranejšie. Ale to už je na vás. Čo chcete vy? Chcete, aby miestnosť pôsobila kompaktne a útulne? Alebo svetlejšie a priestrannejšie. Alebo moja osobná voľba, rozdielte miestnosť na dve farby pomocou obkladového pásu. Ideálne je, ak chcete, aby obkladový pás ladil s podlahou, aby sa dizajn prelínal celou miestnosťou. Ak chcete, môžete použiť úplne iné farby. Možno by ste radšej vymaľovali kúpeľňu v métovej alebo v béžovej farbe. Tu som sa rozhodla skombinovať 3 farby a podlahu som tiež natrela na sivo. A ak nie ste fanúšikmi béžovej, pripravila som tu aj modrú verziu a ak to máte radi veľmi jednoduché, môžete pracovať aj len so sivými tónmi, ako som to urobila tu. Ako ste si mohli všimnúť, nezmenila som len farby a rozloženie, ale aj doplnky a prvky v miestnosti. Aby som vám ukázala, čo doplnky naozaj dokážu, ukážem vám porovnanie pred a po. Tu je kúpeľňa len vymaľovaná a tu je kúpeľňa s doplnkami, ktoré dodávajú útulný pocit. Dobrú atmosféru sa mi podarilo vytvoriť použitím teplých drevených prvkov, ako sú ozdobné lišty, nástenné poličky a podlaha, ktoré dodávajú prirodzenú atmosféru. Použitím rovnakej farby s rôznymi doplnkami získate úplne iný vzhľad. Ak teraz nahradím drevené doplnky čiernymi a bielými, vytvorím moderný, industriálny vzhľad. Doplnky doplnili novú farbu dlaždíc a pomohli mi vytvoriť teplý a príjemný priestor. Existujú stovky možností na dekoráciu, aby ste si ju mohli skutočne vytvoriť podľa seba. A to všetko s pomocou farby na obkladačky Epodex. Niekoľkých doplnkov a štipky kreativity. Teraz je rad na vás. Buďte kreatívni, jedineční a premente svoju kúpeľňu na kúpeľňu svojich snov. Poďme na to.